Čau. Ja prvýkrát v živote hovorím. No, prvýkrát v živote. No, už som dlho nehovorila, už som robila iba takéto veci, ale v živote už dlho ste ma nepočuli hovoriť, aspoň tí, ktorí mi dali zhliadnutie, pretože ja som tu nová a robím aj na TikToku, kľudne si ma chcete pozrieť. Volám sa pod maminým účtom, ako tu, takisto aj na TikToku. A mám make-up, budeme všelijaké videá robiť make-upom, budeme rozbalovať blindboxy, budeme skladať, budeme vám hovoriť storytimey a proste tak. A inak túto kytičku mi postaví bratček. Ešte nie je dokončená. A je veľmi pekná. Ja som ju dostala ako mystery box, ja som nevedela, ako dostanem. Ja som mohla dostať všelijaké. A dostala som toto. Takže to sa mi ľúbi. A môj bratčík mi to postavil, lebo on miluje Lego. Potom som vám povedala, že ja som postavila toto z plastelíny, takej zosuchovacej, ktorá zaschne vždycky. Zrejme takto. A to je taká postavička z anime a vyzerá to strašne hnusne, ale posnažila som sa. Takže hej. A včera som kúpila si také 2 mystery boxy, takéto. A ja som dostala, poviem vám, obe 2 secrety, reálne, pozrite. Reálne, tu je secret a tu je secret. Vidíte tam niekde toto? Hej, pozrite. Nie, že? Tu. Takisto nie, že? Vidíte toto niekde? Nie, že? A tu? Nie. Dostala som 2 secretov. Ale nie, ja nechápem. Ja nechápem. A inak som urobila takúto, že som tam dala potlači mojej mamy, otca a tak. Prestov reálne. A to bude asi všetko. A čau.